Toto je herec Danny Dyer. V britskom filme o futbalovom násilí hral nebezpečného bitkára. Futbal miluje, so skutočnými výtržníkmi však nemá nič spoločné. Svojim presvedčivým hereckým výkonom si získali uznanie, no tiež exkluzívny prístup do ich temného a nebezpečného sveta. Danny sa vybral do sveta, aby sa osobne pozrel na extrémy futbalového násilia. Ocitne sa priamo uprostred akcie. Priblíži nám futbalové frontové línie, kde nie je núdza o nepokoje, slzný plyn a ani streľbu. Preboha! Čaká ho dosť náročný výlet. Futbaloví výtržníci. Tento týždeň navštívim dve krajiny, ktoré kedysi existovali v rámci jediného štátu. Dve krajiny s hrdou futbalovou históriou, kluby ktorých sa môžu pochváliť jednými z najfanatickejších prívržencov na svete. Títo chuligáni odbitiek na štadiónoch prešli k bojom na frontových líniách. George Orwell raz povedal, futbal je ako vojna, len bez strieľania. Nuž v tomto futbalovom príbehu sa so strieľaním stretneme. Priblížime vám príbeh futbalových výtržníkov v Chorvátsku a v Srbsku. Danny sa vybral do týchto dvoch krajín bývalej Juhoslávie, aby sa stretol s jednými z najznámejších bitkárov na svete. Tieto skupiny pred 15 rokmi bojovali za svoje krajiny, Chorvátsko a Srbsko, v občianskej vojne, ktorá rozdelila Juhosláviu. Išlo jednu z najkrvavejších vojen v Európe. Jej následky sú ešte vždy viditeľné. Danny chce zistiť, proti komu a najmä za čo títo chuligáni bojujú dnes. Páči sa mi, keď sa navzájom mlátia, alebo keď bijú policajtov. To je futbal. Cítite sa pritom ako pri sexe s dvoma dievčatami naraz. V Srbsku navštívi Belehrad, kde sídlia hrdinovia Červenej hviezdy a kopáči hrobov Partizanu. Vyberie sa aj do hlavného mesta Chorvátska Záhrebu, aby sa stretol so zlými modrými chlapcami Dinama Záhreb. Naše heslo znie bojuj za svoj klub. Navštíví štadión, ktorý sa stal miestom nepokojov, ktoré mnohí považujú za skutočný začiatok juhoslovanskej občianskej vojny. Svoje putovanie začne v chorvátskom meste Split, ktoré je domovom jednej z najstarších organizovaných skupín výtržníkov na svete. Split, tento skrytý poklad Jadranského mora, je druhým najväčším mestom v Chorvátsku. Nádhera. Vyzerá ako posledné miesto na svete, kde by ste našli futbalových chuligánov. Danny je zmetený. Má pocit, že omylom zavítal do nesprávnej relácie. Pôsobí veľmi pokojne, všetci sú milí, stretol som tu mnoho starších ľudí, žien a množstvo mladých slečien. Vôbec by som nepovedal, že tu bývajú nejakí násilníci. Viem, že tu niekde sú, pri prechádzke mestom by vám to však ani na neprišlo. Nenechajte sa pomýliť prvým dojmom. Prišiel som sa pozrieť na odvrátenú stranu mesta. Toto je štadión Hajduku Split a jeho chýrneho fanklubu Torsida. Takmer na každom zápase sa strhne bitka. Množstvo prívržencov ostatných klubov sa bojí prísť do Splitu. Za každým, keď sa my vyberieme do iného mesta, sa čosi zomelie. Dvadsaťdvaročný Jere patrí k poslednej generácii Torsidy. Nechýba na žiadnom z výjazdov. Ak k niečomu dôjde, neotočím sa a neujdem. Je to to isté, ako keď sa niekam vyberiete v sobotu večer. Ak niekto napadne vašich kamarátov, nenecháte to len tak. Trvá to už viac ako polstoročia. 1950. Vyzerá to na seriózny podnik. Založili ho v roku 1950.
Počas svojich prechádzok mestom Danny zisťuje, že Torsida je akýmsi tlkotom srdca Splitu. Všade okolo vidíte takéto grafity. Je proste všade. Nájdete ich dokonca aj na lampách pouličného osvetlenia. Málo kto o mne vie, že viem plynule po chorvátsky. Je tu napísané, ak by som mal 2 životy, zasvetil by som ti oba. Tomu hovorím oddanosť. Jednoducho heslo, ako sa patrí. Túto oddanosť budú potrebovať, pretože Split čaká najdôležitejší zápas tejto sezóny. Chystá sa totiž chorvátske derby, v ktorom si Split zmeria sily s Dinamom Záhreb. V Splite to určite roztočíme. To znamená, že bude poriadne horúco. Futbaloví výtržníci. Danny je v chorvátskom Splite, ktorý je domovom Torcidy, teda fanklubu týmu Hajduk Split. Prišiel sem kvôli veľkému chorvátskemu derby proti nenávidenému rivalovi, Dinamu Záhreb. Fanúšikovia Torcidy sú známi tým, že sú s nimi poriadne problémy. 1961. Útok na rozhodcu, ktorý Hajduku neuznal gól. 1974. Potýčky s juhoslovanskou armádou, ktorá sa napokon zo štadióna stiahla. 1988. Vylúčenie z európskych súťaží na 3 roky po nepokojoch v Marseille. 1990. Vniknutie na ihrisko a pokus o napadnutie hráčov týmu Partizan Belehrad. Potom tu máme 21. storočie. V rokoch 2000 a 2001 sa odohrali výtržnosti počas finále pohára. Hádajte proti akému súperovi. Nuž predsa Dinamu Záhreb. Posledný incident sa udial len 2 dni pred Dannyho príchodom. Členovia Torcidy boli medzi 183 zatknutými v Záhrebe kvôli nepokojom počas zápasu Chorvátsko-Anglicko. Nebili sa však s Angličanmi, ale s fanúšikmi Dinama Záhreb. Dosť veľa z nich policajti zbalili mnohých, z basy pustili až dnes ráno. Netuším, ako sa budú správať, zrejme budú dosť naštvaní. Som šťastný ako blcha, že napriek tomu neodmietli rozhovor. Nepochybujem, že v noci ani oko nezažmúrili. Policajti sa k nim určite nesprávali najláskavejšie. Túto noc veru nespali v 5-hviezdičkovom hoteli. Som zvedavý, čo sa od nich dozvieme. Len pár hodín potom, čo ho pustili z lochu, sa Jere z Torcidy s Danym podelí o svoje skúsenosti. Ako sa k tebe policajti správali? Nie práve najlepšie. Správajú sa k nám, ako by sme neboli plnohodnotnými občanmi. Nové zákony im navyše dávajú možnosť obmedziť náš slobodný pohyb. Môžu nás zadržať prakticky za čokoľvek. Ak vás raz chytia, tak vás zmlátia ako žito. Jedna z najväčších potýčok medzi Torcidou a políciou sa odohrala počas finále pohára v Splite v roku 2001. Torcida sa dostala zo severného sektora a prenikla až na bežeckú trať. Považujú nás za bandu chuligánov. My sa potom podľa toho aj správame. Potom zaútočili na policajtov. Myslím, že som v živote nevidel väčšiu bitku. Policajti sa však preskupili a vytlačili Torcidu späť do sektora. Situáciu sa pokúsili upokojiť aj s pomocou vodných diel. Torcida si to však namierila do centra mesta, kde pokračovala v boji. Do policajtov sa pustilo okolo 2000 ľudí. Takto to pokračovalo až do večera. Mesto a polícia pocítili silu Torcidy. Čo to znamená? Všetci fízli sú bastardi. Všetci fízli sú bastardi, aké jednoduché. Na rozdiel od situácie v Anglicku, Torcida sa nemusí skrývať. Jej ústredie sídli priamo v centre mesta. To sa mi páči. Ak hľadáte Torcidu,